Pýtala som sa Ľubka, že či keď sa umývate tou vodou, dobre, tak nepoužívate mydielko. Veľmi dobre, áno, ešte raz na to zdôrazňujem, lebo fakt veľa ľudí to mydlo používa, myslí si, že keď mám masnú pleť, že dám si to mydlo, no tak sa to zlepší. Práve naopak, áno. Toto, čo vidíte, nebojte sa, nie je tam žiadna chemikália, to je len čistá vodička, lebo vy sa umýjete vodou, ja vás nepošlem k umývadlu, ale ten prach, smog, tie nečistoty z pleti, zbytky po make-upu vám zmijem s tou vodičkou. Čiže zoberiem tampónik, trošku nastriekam, dobre? A trošičku vám... Čiže kľudne, pokiaľ má žena aj väčšiu vrstvu make-upu, tak aj 2-3 krát, dobre, zotrieť to, no sa to aj tak nedá celkom. Čiže môže byť aj namalovaná, no? Tak, výborne. No, teraz si zoberiem, pýtala som sa Ľubka, či používate nejaké čistiace mliečko. Povedala ste mi, že nie. Teraz sa ideme naučiť základnú prácu, čo treba na pleti spraviť, a to je otvorenie pôrikov. A na to potrebujem práve to čistiace mliečko. Áno? Čiže ja si zoberiem tampónik, nanesiem si trošku toho mliečka na ten tampónik, naozaj takto, lebo veľkosti hrášku, takú malú ďubku. Áno? Netreba dávať toho mliečka veľa, len by ste ho skôr minula. Dobre? Čiže naozaj len takú malú ďubku, áno, vo veľkosti hrášku. Idem robiť teraz tú polovičku tváričky, dobre? Čiže nanesiem na všetky partie naozaj len malinko a idem otvárať poriky, čiže budem ten tampónik ťahať zo spodu smerom dohora, kľudne aj od krku, áno? Takto, nebáť sa toho, áno, ako proti škrydle, keby som išla, čiže zo spodu smerom, aj nožtek, očko vynechám, áno? Šup. Tak. No, teraz máte na tej polovičke tváričky otvorené pôriky. Áno, to je najdôležitejšie na začiatku, lebo tá polka tváričky je pripravená na to, že to, čo ja na ňu teraz nanesiem, či masku, či krémik, či čokoľvek iné, všetko vám prejde dovnútra, do hĺbky, do 3. dermavrstvy, lebo my máme pokožku, máme druhú vrstvu kože, to je zamša, a 3. dermavrstvu, to je to podkožie. Keby som vám tie poriky neotvorila a vám dám masku, krémiky, všetko vám zostáva len na povrchu. Dobre? A my potrebujeme tú pleť vyčistiť znútra z tej hĺbky. Áno? No, druhú vec teraz, vy ste hovorila, že si robievate masku doma. Nanášate si ju asi klasicky, otvorím a šup, rovno dám na zleže. Takže vôbec nie, to je zlé, pretože vy dáte pleti taký šok. Áno, tie masky sú studené. Čiže čo spravím? Ruky som si umýla, zoberiem si vlastne takto plochý štetec, zoberiem si myštičku na podloženie. Čiže tú masku, áno, nanesiem takto na chrbát ruky. Netreba tej masky dávať veľa. Zoberiem plochý štetec. Takýto štetec nie deťom zobrať, áno, čo malujú, ale kúpim si a mám ho odložený priamo na tú pleť, dobre? Jemnúko takto rozklapkám tú masku, ona dostane izbovú teplotu, lebo mne prúdi krv, áno, čiže nenanášam hneď. Tak. A teraz v tenučkej vrstve nanesiem tú masku, áno. Netreba masky dávať veľa. Očko vynechám, áno, spravím si takú palu, takto, tak. Rozotierala rovnomerne, dobre, tak na tváričku, čiže to očko som vynechala. A dajte mi aj ľavú ruku, takto. Ten zbytok masky, čo mi zostal, vám pekne rozotriem. Áno, ako keby som štetec obtrela o vašu ruku, nepôjdem to umyť. Stačí to v tenunkej vrstve, tak si vystrite, dobre, takto. Doma kľudne dať dole prstienky, podávať si tú masku, dať si ju aj na pršteky, dobre? Na obidve, teraz na jednu, nie že som lakomá, sa mi nechce, ale si porovnáme potom tie ruky, dobre? Čiže takto naozaj dotrem, takže to nie je ani vidieť, áno? Tak, tuto. Stačí si ju nechať pôsobiť 10 minút, maximálne 20. Naozaj tých 10 minút stačí, je čistiaca.
Ona pôsobí kaskádovito, čiže postupne vám bude prechádzať do zamše až do toho podkožia, do tej tretej derma vrstvy, dobre? A pôsobí 48 hodín. Preto som vám dala len na polku tváričky. Ja keď vám tú masku umyjem, ja vám potom ošetrím aj druhú polovičku, ale bez masky. To nie je, že sa mi nechce, ale vy si ten výsledok ešte aj zajtra môžete pekne pozrieť v zrkadielku. Dobre? Všetko ostatné na tej druhej polovičke vám urobím. Teraz, čo cítite na tej tváričke? Necítite také štípkanie alebo chladenie? Chladenie, skladenie. To štípkanie nebolo cítiť? Vôbec? Nie. No, k tomu vám hneď poviem. Prvá fáza pôsobenia masky je práve štípkanie. Pokiaľ vy necítite to štípkanie, tak ja už teraz viem, aj keď vám nevidím do podkožia, že máte tú pleť veľmi znečistenú vo vnútri. Áno, pravidelným používaním aj vy sama uvidíte, potom keď si budete masku doma robiť, treba si robiť 2 až 3 krát do týždňa, nie do mesiaca, tak vy to štípkanie začnete potom sama pociťovať. Dobre? A to bude práve znak toho, že už sa tá pleť čistí. Dobre? Druhá fáza pôsobenia, to je už to chladenie, čo ste vypovedala, áno. Takže vtedy je už v zamši tá maska. A tretia fáza, to už budete cítiť trošičku také ako sťahovanie, také jemnúke, dobre? Ja si vás budem trošku testovať, že si budem vás tak trošku hladkať a práve tu zistím, podľa toho, ako tá maska bude schnúť, aký máte typ pleť, dobre? Čiže keď mi tá maska uschne tak do 7 minutiek, všade rovnako, vtedy máte suchú, normálnu pleť, dobre? Pokiaľ mi uschne, že ličko je suché, ale čelo, nožtek, bráda ešte potrebujú takú minútku, takzvaná tá T-zóna, áno, alebo zmiešaná pleť. A pokiaľ bude schnúť všade rovnako, ale bude to trvať nejakých 10 a viac minútiek, tak vtedy máte masnú pleť. Dobre? Ja už teraz vidím, že masná určite nebude. Dobre? A to je ešte krátko, lebo už to, keď si vás aj, no ešte to je malinko. A za vtedy, kde pôsobí maska, ja vám môžem to ukázať album našich klientov. V podstate my veľakrát nahrádzame aj kožných lekárov. Viete, lebo kožní lekári neriešia príčinu daného problému na pleti, napríklad atopický ekzém, aknoz na pleť, pigmentové fliačiky, áno, alebo čokoľvek iné. Ale tým, že my máme aj vnútornú výživu, že pomôžeme telu znútra, dáme aj tú vonkajšiu výživu, tak v podstate to teličko si poradí same, áno, len treba vedieť, ako správne. Dobre? Nepozabudnite si na ruku. Ja sa dám to bližšie. Čiže napríklad, nebudem to všetko listovať, dobre, budem si trošku sledovať aj ten čas. No, tuto napríklad Katka, to je kolegynka, to je vždycky pred a po, áno. Tiež výražky mala, tuto už líčka klesali, áno, čiže v podstate vidíme, ako tá pleť sa krásne rozberí, áno. Mala začervenanú, citlivú pleť, masnú pokožku v minulosti, áno, čiže to sa nám vylepšilo. Ja vám nebudem o nej čítať, že čo, keď budete chcieť, môžete si v kľude, alebo keď mi prídete aj druhýkrát, si môžete poprečitovať, dobre? Ona tu píše vlastne, čím začínala, čo používala, dobre? Tuto môžem otočiť ďalej. Majka Čulenová. To je kolegynka, ona pracuje v Bratislave. To je tá istá pani. Vyzerá trošku inak, že? Môžem povedať, ona má teraz 59 rokov. Keď začínala s vonkajšou výživou, vyzerala takto. Je jasné, že človek normálne stárne. Čiže už tie líčka padajú. Už tá brada, áno, ten krk už nie je taký pevný. Áno, už sa nám robia váčky pod očkami. Tu sa robia vrásky. Pravidelným používaním. A ona vždy povie, že to je taký, že lifting bez skalpelu. Áno, vidíme, že tie líčka sa dvíhajú hore. Brada, ten krk, že sa nám tuto už tieto partie spevňujú, áno. Tie váčky pod očami, že už nie sú také, áno. Má síce trošku zmenené vlasy, ale my sa treba, aby sme sa zamerali na tú pleť, áno. To je to, čo vám ukážem, Ľubka, vám potom na tváričke, ale vy ste mladúčka, áno, takže tam nebudeme riešiť vrásky, ale predsa tú prúžnosť a tak ďalej, dobre? Takže takisto píše, čo ako začala používať, nebudem to teraz všetko, áno. Lenka, no tak to je úplne iný človek, vidíme, áno, tam mala až taký No a Ľubka, teraz prejdite si s touto rukou po tejto a s touto po tejto.
Cítite rozdiel? No určite. Je taká jemnejšia tá ruka? Áno. No a teraz tie ruky si dajte takto a pozrite sa na ne. Áno, ja si k vám tak čupnem trošku, dobre? Pozrite sa dobre na tie ruky. Všimnite si, tam, kde bola tá maska, ako keby bola o otien blečia. Áno? Sama, aby ste to videla. Vy máte ešte mladúčké ruky, ale staršie ženy, ale je to vidno, áno? A hlavne, pozrite sa, tá koža je normálne, že koža sa nám tak ako keby sa nám sťahovala, no, tuto to vidíte. A tuto doslovne to je tá pružnosť, že ako keby sa vyplata, áno, tá koža. A spravte si to sama. Trošku sa poštípte tu a poštípte sa tu. Kde sa vám zdá pružnejšia tá koža? No tak táto je taká natiahnutá. No tuto, keď sa poštípete, tuto taká jak scvrknutá zostane. Áno, ale tuto, sama si to ešte raz spravte, že sa tak späť vráti, áno, taká pružnejšia. Sama, aby ste si to cítila, áno, že nie, že ja vám to, ale sama. Áno, čiže vidíte, taká vypnutá, áno, a hlavne, vy ste mladúčka, vy ešte nemáte nejaké pigmentové fliačiky, ženám, ktoré sa robia pigmentové flaky na rukách, pravidelným používaním tej masky tie fliačiky vlastne blebnú až vymiznú, ale to nejde po týždni, to treba robiť pravidelne, áno. A, vitamín C a vitamín E. Nikde nenájdete, ja som si tú námahu dala aj v lekárniach, aj v drogeriách. Našla som dvojkombináciu, ale trojkombináciu som nenašla nikde. Áno, čiže je to aj boj proti voľným radikálom, proti rakovine a má potom taký ten bieliaci účinok. Dobre? Takže, z ruky som vám umýla, teraz vám poumývam tváričku. Čiže doma nad umývadlom, ja vám to teraz takto s tampónikmi, nejakú minútku, dve, to bude trvať. Aj ten nožtek, tuto sa to tak trošku horšie, keď niekde pozabudnem, ešte dočistím potom. Ale stále máte pôriky otvorené, áno, na tej polovičke, čiže tá maska nám išla do tretej dermavistry, áno, to je dôležité vedieť, do toho podkožia. Vidíte si, ako táto časť líčka, ako keby sa dvíhala smerom dohora, áno, a toto nám padá smerom dole. Vy ste ešte mladunka, áno, ono na tých starších ženách je to viac vidieť, ale ja to vidím odtiaľto. Toto sa vám ťahá dohora a táto časť padá dole. Presne. Tak sa dobre sa na to pozrite. Nie usmievať sa, lebo vtedy to nebudeme vidieť, áno. Je to krásne vidieť odtiaľto. Všimnite si ďalšiu vec. Keď si pozriete tú polovičku tváričky, kde som dala masku, je zjednotený odtieň, je taká ako belšia, áno, a že nie sú že také tie pigmentové fliačiky, že niekde tmavšia, blečia, áno. To urobilo to, čo som spomínala, tá trojkombinácia. Ačko, Ečko a Cčko, áno, čiže základné vitamíny, ktoré nám slúžia, bojujú proti voľným radikálom, proti rakovine, áno. Takže keď si všimnete ďalej, poriky, tieto bodečky, tuto, tieto bodečky aj tuto, sú tie poriky stiahnuté, áno, oproti tej druhej strane. Áno, také jak vyčistené. Ja som ani nenapárovala, nevytlačala. Dobre sa, lebo my výražky za 10 minút neporiešime. Dobre? A spravte si taký tip, alebo taký, by som povedala, test pružnosti pleti. Takto si spravte prštekom poličku a to isté na druhé. No, ktoré sa vám zdá pružnejšie? No, jednoznačne toto pomaska. Tak, áno, takto keď si spravíte, áno, to si treba, aj zajtra si to môžete pred zrkadielkom, to isté, lebo maska pôsobí 48 hodín, dobre? Čiže takto som, ja keď sa na vás pozerám, toto ide hore, toto ide dole, áno, tá riha, vy ešte vrásky nemáte, ale to líčko, to je presne ako na tej pani Majke Čulenovej som ukazovala, že ako sa tá pleť zdvihne, áno, vypne, vytiahne, áno, lebo to ide do úrovne bunky, dobre? Čiže nie je to kozmetika, ale výživa, dobre? Môžete sa posadiť, nech sa páči. Vodu zopakujem, áno. Kľudne od krku, viackrát, jemnúko a smerom ako proti
ti škrydle. Áno, očko vynechám. Tak, čiže ešte raz. No a najlepšie robiť tak, že keď si otvoríte pôriky takto, umyjete si zubky, to mliečko popôsobí a potom sa s vodou poumývate. To mliečko môžete umyť, ale nemusíte. Lepšie je umyť, áno, ale keď človek nestíha, alebo sa ponáhľate, nič sa nedieje, keď sa aj nezmie. Dobre? No. Teraz máte pôriky otvorené na celej tváričke. Masku, opakujem, nebudem dávať na tú druhú polku, áno. Dala by som, ale ja chcem, aby ste vy aj zajtra ešte pred tým zrkadlom si pozrela tie rozdiely, to, čo sme hovorili. Áno, ja to stále vidím, to ide takto, ide to líčko, takto dohora, toto vám ide dole, áno? Takže, dobre, teraz čo ideme urobiť? Pýtala som sa vás, Ľubka, či používate nejaký pleťový tóner alebo pleťovú vodu. Povedala ste mi, že používate pleťovú vodu, áno? Toto nie je pleťová voda, je to tóner, áno? S tým rozdielom, že voda, síce vy sa s ňou dočistíte, áno, ale pleťová voda, ona keď vám aj uzavrie pory, pokiaľ to spravíte správne, tak tie pôriky sa uzavrú v priebehu 7 hodín. Keďže robím teraz dennú starostlivosť, áno, tak ráno treba použiť na oči vždy očný gel, áno, večer očný krém, nikdy neopačne. Áno, mám veľa klientiek, ktoré keď sa starajú o oči, mi povedia, mám očný krém a dávam si ho aj ráno, aj večer. Potom mi povedia, ale nemôžem to ani používať, lebo ma štípu oči, slzy a mi začervenajú, opuchnuté preto, lebo to robia zle a nesprávne používajú. Čiže opakujem, ráno vždy očný gel, večer očný krém. Dobre? Dostanete potom aj taký ťahačik odo mňa. No ja viem, že je veľa tých. Učíme sa teraz, ako sa postarať o tie oči. Áno, ja som pred chvíľočkou vám hovorila, že ráno vždycky ten očný gelik, večer očný krém. Áno, nikdy nie opačne, lebo potom by mohol byť problém, by ste mala pocit, že vám slzia očka, alebo by mohli opúchnúť, začervenať. Áno, a to v tom, že by ste to robila nesprávne. Ako sa postarať o tie oči, sa naučíme, dobre? Dajte si takto ruku, môžete robiť dve. Precvičíme pršteky, áno, ja si to položím, ale dvíhajte prsty, takto, dvihnem, položím, áno, jeden, tak, ktorý sa vám najťažšie zdvíha? No, ten prsteník, že? Tak, v tom prsteníku máme najmenší tlak, áno, čiže keď si budete ošetrovať oči, tak nikdy nie iným prstom, ale vždy s tým prsteníkom, dobre? Čiže zoberiem ten očný gelik, je to malinké, že? Ale vložím to 6 mesiacov, takže len treba vedieť ako. Zoberiem ten prsteník, dám trošičku toho geliku, vidíte, takto, naozaj len ďubku, áno, takú malinkú ďubku, netreba veľa, lebo neviem, čo by som s tým robila, áno, rozklapkám s tým druhým prsteníkom, je to gelové, vidíte, áno, a teraz dám sa za vás, oprite sa u mňa, výborne, ja som gauč, dobre, pozrite sa smerom dohora a idem od vonkajšieho kútika smerom dovnútra, jemným klepkávaním, áno. Opakujem, od vonkajšieho kútika jemným vklepkávaním smerom dovnútra a pod obočie. Nikdy nejdem znútra von, lebo si robím vrásky. Čiže zvonku nevtieram, klepkávam, áno, klepkávam pod obočie, také ako kolečko, keby som spravila 2-3 krát. Áno, viečok sa ani nechytím. Hotovo. Kompletná starostlivosť o očka. Chladí ten gelik a očkami. Toto isté sa robí večer, ale s očným krémom. Ten tu teraz momentálne nemám, lebo robíme dennú starostlivosť, dobre? Ale práve v tej brožúrke máte sprezentovaný potom aj očný krém, dobre? On ten očný gelik sám vklzne aj na tie viečka, ale v takom pomere, aký by som ja neodhadla, keby som tie viečka natrela. Dobre? Rozumeli sme? Áno, dobre. A očný gelik je práve zameraný na to, čo sme hovorili. Kto má kruhy pod očami, komu sa už tu robia tie jemnúke vrásky a kto má také tie vačky pod očami. Áno? Ten gelik je na to úžasný prostriedok, pretože ide priamo do úrovne bunky, áno, eliminujeme vlastne tie opuchy aj tie kruhy pod očami. A takú dobrú radu vám dám, keď chcete mať ešte výraznejší efekt, rýchlejší účinok s tým očným gelom, môžete si ho vložiť do chladničky
a dávať si taký chladený, áno, na tie očka. Dobre. Teraz prezentujem, máme 2 denné krémiky, áno. Je to Nurifusion a Skin Activator. Ja osobne používam už Skin, pretože mám nad 25, áno, lepšie povedané nad 35. Naozaj, túto žehličku, ten Skin, treba už nad 35 rokov a viac, áno. Pokiaľ mi tu sedí mladá kočka a vidím, že tá pleť vyzerá staršie, kľudne doporučím aj ten Skin. Vy zatiaľ nemusíte. Pre vás je ideálny tento Nurifusion, dobre? Ten je do 35 rokov, áno. Na čo chcem ja klásť teraz veľký dôraz? Či ten Skin, ešte raz vám ho môžem ukázať, alebo Nurifusion, keď si tu všimnete, je tam napísaný ochranný faktor 15, áno. Tu máte napísaný takisto ochranný faktor 15. Áno, treba si to všimnúť. Prečo na to kladiem veľký dôraz? Opäť, čo robia reklamy? Reklamy nám hovoria, vysoký faktor, teraz ide sezóna dovoleniek, tak ideme kupovať akcie, 30-ky, 50-ky, 100-ky, áno? Vyhodíme za to kopu peňazí, ale pozor, treba dávať veľký dôraz na to, čo my na tú pleť dáme, lebo všetko nám prechádza cez kožu. A naša pleť a naše telo berie ako prirodzené 15 faktor. Vyšší faktor už vníma ako chémiu, áno, a to, čo vám do pleti prejde, to, čo prejde do kože, áno, mať na vedomí, všetko spúšťa rakovinu. Prečo sú melanómy, to je rakovina kože, áno? Prečo teraz vo veľkom pomaly každý 5. človek má melanóm, áno? Príde nejaké znamienko, melanóm, áno? Takže ja radšej budem dávať to, čo moja pleť prijíma ako prírodne, lebo toto sú všetko prírodné produkty, bez parabénov, bez cerezínu, áno, nie je tam žiadna chémia, kľudne aj detičky a môjho 5-ročného Jakubka natieram s denným krémikom, áno, to sú všetko bylinky, dobre? Takže naozaj, pokiaľ vám záleží na vašom zdraví, áno, chcete byť v poriadku, nebáť sa slniečka, tak naozaj 15 faktor. Aj čo sa týka opalovacieho krému na telo, 15 faktor, nie vyšší, aj detičky, áno. Ja keď vidím mamičky, že natierajú vysokými faktormi, však oni tie deti zabíjajú. Naozaj nebojím sa to povedať, áno. Fakt, pozor, na to máme špeciálny, nemám ho tu teraz, donesiem, lebo ide sezóna, áno. Máme telové mliečko, opalovací krém s 15, áno, ochranným faktorom. Nie je vodoodolný, to znamená, keď vyjdem z vody, znovu sa treba natrieť, ale viem, že sa postupne opálim, či muži, či ženy, či deti, áno, nespálim sa a nemusím sa obávať slnečných lúčov, že by mi poškodilo moje bunky. Dobre? Takže si ja veľmi rozmyslím, čo si na seba dám, áno. Viete, ja už som si raz jedným takým vážnym ochorením prešla, tak si dávam sakra, záležem na tom, čo mi prechádza cez tú kožu, áno? Dobre, to nie, že vás straším, ale snažím sa vám poradiť, áno, do budúcna. A kľudne to povedzte aj svojim známym, lebo naozaj nevedia o tých faktoroch, dobre? No a ideme sa naučiť, ako tú tvaričku, áno? Je naozaj malinko, spravím také ďubky. Áno, netreba veľa. Takto, také bodečky. Tak, ja sa dám opäť za vás. Áno, trošičku sa mi takto. Výborne. Môžete sa oprieť. Áno. Rozklapkám trošku ten krémik. Áno, ale nebudem vám ho brliť po tvaričke, lebo si robíte vrásky. Tak to robíte určite doma. Alebo nerobíte, lebo nepoužívate žiadny. Áno. A budem ho jemnúko vklepkávať. A pokiaľ je kvalitný krém, tak vám v priebehu pár sekúnd krásne vpije do pokožky. Áno, nebudete mať pocit masnoty, pretože to nie je kozmetika, znovu opakujem, ale výživa, čiže vyživíme tú pleť. Áno, že trošičku na nožtiku môžem, tam je taký horší prístup. Tak, a ja už teraz, keď vám aj prejdem po tváričke, není cítiť masnota, áno, že to pekne vpilo, není suchá tá pleť a je vyživená. Áno, takúto ďubku, úplne stačí. Zase, toto vám vydrží pol roka. Áno, ešte nepotrebujete, ale príde čas, preto vás to už naučím popredu, áno. Vždy je lepšie prevenciu, áno. A vidím, že už nejaké tie vrásočky tam sú, áno. Dám na krk. Tak, môžete sa o mňa oprieť, vezmem také
studenšie ruky a ťahám ten krémik smerom dohora a do strany. No? Nikdy nie z hora dole, lebo si robím vrásky. Šteklim? Šteklim. Mala by mať studené ruky, že? Tak, takže dohora. Áno, on už okamžite vpije v priebehu pár sekúnd. Trošičku prekrypeme túto oblasť a toto si vy sama nespravíte, tak vás naučím takú špeciálnu fintu. Funguje, ale musíte na to naozaj používať aj špeciálny krém. Výborne. No. A Ľubka, keďže toto sa nedá, ako neviem si to predstaviť, ale vás naučím takú fintičku. Pekne si vystrite ramená. Tak, môžete sa oprieť, ako vám je rok. A tak, dobre. A teraz si pozrite sa na mňa. Bude to komicky vyzerať, ale funguje to, áno. Mám vystreté ramená, predsuniem sadku a takto sa vyplieskam. Vyskúšajte si to. No, čo vám chcem povedať, mám klientku, ktorá mala problémy s krčnou chrbticou, odkedy toto robí. Ona má bez problémov, áno. Lebo, viete, keď necvičíte odborne, že máte atrofiu svalstva, že sa vám ako keby skracovali svaly, že človek takto, áno, že sa ledva ohne. To isté aj na krku, máte svaly. Keď ich precvičujete, tým pádom zabránite problémov krčnej chrbtice, áno, ale hlavne spevníte túto oblasť, nemáte druhú bradu a ten krk je krásne vypnutý. Ale pokiaľ vy nepoužijete tento špeciálny krém na ten krk, ktorý ide do úrovne bunky, áno, môžete sa klepkať od rána do večera, vtedy to nefunguje. Dobre? Tak. No vidíte, zase ste sa niečo naučila, že? Takže, výborne. A teraz vám dám, Ľubka, taký špeciálny lip na pery. Áno, treba sa aj o pery starať. Dobre? Keď si všimnete ten lip, aký tu je faktor? 15. Áno, to znamená, že aj tie pery treba chrániť a tiež nie je vyšší faktor. Na tých pomádach a také, áno, to je zase sama ropa, pozor. Áno, takže naozaj toto sú bylinky. A dajte mi prštek, môžete si naniesť sama. Vidíte, malinko. Rozotrite si na pery. Nebojte sa toho. Pekne si rozotrite aj túto nadhornú peru, áno. Vy ste ešte mladúčka, ale starším ženám sa tuto robia také pozdĺžné vrásky. A to je už z tej rady skinu, to je tzv. Žehlička. Bylinku, ktorú cítite také jak chladenie? Také? No, to je bylinka, ktorá vám práve prekrvuje túto oblasť, áno. Ženy, ktoré tuto už majú tie pozdĺžné vrásky, tak oni sa vypínajú, tie vrásky až časom vymiznú, len to treba robiť pravidelne, áno. Aspoň ráno večer, keď sa chodí na kúpalisko, zobrať, chrániť si per, v zime zase, keď sa chodí lyžovať, zobrať, aby neboli popraskané, áno, kľudne aj malým deťom, nebáť sa toho, dobre? Tento lip na pery je to vlastne taká náhrada botoxu. Áno, hlavne ženy, ktoré majú úzke pery, krásne sa vyplnia, ale ja vždy poviem, že krv a mlieko také ostanú. Na čo chodiť na napichovanie? Treba to robiť prírodne. Áno, zase je to potom invazívny prístup do tých pier, že tam zasahujem nejakou ihlou, keď toto mám zase prírodne. Áno, radšej si dám nejaký lip, áno, na prírodnej báze, ktorý mi spraví tú istú možnosť, áno, tú istú, jak by som povedala, máme ten istý cieľ, áno, vyplniť tie pery za menej peňažkov, áno, toto vám vydrží aj rok, dobre? Takže, a je tam hlavne ten ochranný faktor 15. Dobre? Čiže pekne rozotrieť, nie vklepkávať, ale rozotrieť, áno? V ruke hovoríme tomu, že sametáčik, maznáčik, áno, ja vám dám vyskúšať, dobre? Aby ste si sama trošičku otestovala na tú ruku, kde sme dali masku, dobre? Ja vám trošku takto. Rozotrite si. No, čo vám to pripomína? Je to také jemnúke, že? Také sametové, že? Jak detská prdelka, že? Také jemnúke. No, dáva sa to ale na tvár, to som vám len chcela dať vyskúšať. Áno. Volá sa to špeciálne, je to Radiance Gel Krém, alebo prírodný make-up. Áno, on je taký priesvitný. Ten Radiance Gel Krém sa používa naozaj iba ráno, lebo nám zabezpečí kompletnú ochranu pleti, taký filc na tváričke, v lete proti slnečnému žiareniu, áno, proti UVA a UVB slnečným lúčom, a v zime ako keby nám odpudzoval mráz. Čím nanesiem, áno. Tak, zase také ďubky stravím, netreba veľa, vydrží pol roka, že naozaj len malinko.
Už či ja ten sameťačik rozotriem alebo vklepkám, pozrite sa, to je už jedno, áno, lebo tá pleť už dostala to, čo potrebuje. Ale hlavne ostane jak bábätko tá tvárička, áno, čiže zabezpečí mi celodennú ochranu, taký ten filc, áno, na tváričke, umocní na ten sameťačik všetko to dobre, čo sme tej pleti dali, zvýrazní efekt, áno, ten výsledok. A sameťačik je vynikajúci hlavne u žien, ktoré majú problémy s pigmentovými flakmi. No? Čiže eliminuje tie pigmentové flaky, až teda netvoria sa nám nové. A tie, ktoré už sú, tak nám ich slniečko nezvýrazní, lebo ten sameťačik vlastne zabraňuje prenikaniu tých slnečných lúčov. Aj keď sa pleť opáli, ale nemusím sa bať, že by sa niečo udialo, že by mi to poškodilo tie bunky. No a teraz opäť vás niečo naučím. Buďte pekne o mňa opretá, ja som gauč, dobre? Zavriete si očka a keď vás niekto dobre vytočí alebo dobre naštve a potrebujete minútku relaxu, zoberete sameťačik, dáte si na pršteky a tuto v tejto spánkovej oblasti, tam máme také reflexné zóny, si budete písať osmičky. Váš mozog je tak nastavený, že on vlastne vníma ťah tých prstov, áno, a zabudne hneď aj na bolesť hlavy, na to, že vás niekto dobre rozčúlil, čiže je to také nasávanie energie za minútku. A môžete sa hneď pustiť napríklad do umývania okien. Tak, aký máte pocit, Ľubka? To je úžasne príjemné toto. Aj do rána, že? No, to už bolo ale za príplatok. Áno, to si robím srandu. No. Ja viem, že je to lepšie, keď to spraví niekto druhý, ale dá sa to aj sama, keď si spravíte. Áno, tak naozaj na chvíľočku. A človek je hneď tak, dobije si baterky, áno, v úvodzovkách. No.